Reklamu vám často predáva obchodník, ale vaše peniaze potom míňa junior, ktorý má na stole desiatky účtov. A tu vzniká problém. Platíte prémiovú cenu, ale nedostávate prémiovú pozornosť. Na druhej strane ani najlacnejší kamarát, správca webu alebo junior nemusí byť výhra. Ak vám reklamu nastaví zle, vy si nepoviete, že bol zlý dodávateľ. Poviete si, že Google Ads nefunguje. Lenže často nebýva problém v reklame, problém bol v tom, komu ste dali kľúče od miešačky. Som Denis Galbavý a Google Ads spravujem tak, ako keby som ich platil ja. V tomto videu vám ukážem, koho si vybrať. Sú 4 hlavné cesty, komu môžete zveriť vašu reklamu. Lacné riešenie, freelancer, agentúra alebo interný marketér. A keďže sám som freelancer, počúvajte ma dvojnásobne. Poviem vám aj to, kedy by som si človeka ako ja nenajal. A na konci vám poviem krátky príbeh o audite od konkurencie, ktorý ma úprimne prekvapil. Začneme najlacnejšou možnosťou. Junior, kamarát, správca webu, SEO špecialista alebo moje obľúbené, človek z rodiny, ktorý sa v tom trochu vyzná. A poviem na rovinu, do tohto by som ja osobne vo väčšine prípadov nešiel a ani vám to veľmi neodporúčam. Prečo? Lebo človek, ktorý rozhoduje o tom, kam idú vaše reklamné peniaze, nie je miesto, kde by som hľadal najlacnejšie možné riešenie. Ak máte reklamný rozpočet 300 alebo 500 eur mesačne a chcete si len úplne tak základne overiť, či vám reklama vie priniesť dopyt, tak OK. Vtedy môže dávať zmysel lacnejší alebo juniornejší freelancer, aj tak by som išiel touto cestou. Ale rozlišoval by som dve veci. Junior freelancer, ktorý sa reálne venuje reklamám a chce sa v tom zlepšovať, môže byť v poriadku na jednoduchý štart. Ale človek, ktorý robí web, popri tom SEO, popri tom sociálne siete a tak nejak popri tom aj nastaví Google Ads, to je za mňa oveľa väčšie riziko. Ten junior aspoň môže rásť v tej jednej oblasti. Generalista, ktorý robí všetko, často nerobí nič dostatočne do hĺbky. Preto aj pri takomto malom rozpočte by som si vybral niekoho, kto sa reálne venuje reklamám. Nie človeka, ktorý vám reklamu nastaví len preto, že už má prístup do vášho webu. Pretože pri lacnom riešení nie je najväčšie riziko tých 100 alebo 200 eur za správu, najväčšie riziko je to, že sa reklama nastaví zle. Nebudú sa merať dopyty, nebudete vedieť, koľko vás stojí jeden dopyt, nebudete vedieť, či tie dopyty sú kvalitné. A toto je podľa mňa najväčší problém lacného riešenia. Nie je to, že je lacné, ale to, že vám môže pokaziť dôveru v celý reklamný kanál. Potom už do Google nechcete dať ani euro, lebo máte pocit, že ste to vyskúšali a nefungovalo to. Ale ak to s reklamou myslíte aspoň trochu vážne, nešetril by som na človeku, ktorý rozhoduje o tom, kam idú vaše peniaze. Lacný človek na reklamu nie je problém, problém je ale to, keď od lacného človeka čakáte seniorný výsledok. Keď už reklama nie je len pokus, ale reálny kanál, ktorý má prinášať dopyty alebo objednávky, dostávame sa k freelancerovi. A tu by som hneď rozlišoval junior a senior freelancera. O juniorovi sme už hovorili. Môže byť v poriadku na jednoduchý štart. Senior freelancer je ale iná kategória. Senior, ten by nemal len klikať vaše kampane, mal by rozumieť tomu, ako reklama zapadá do celkového vášho biznisu. Mal by sa vás pýtať na maržu, na kvalitu lídov, kapacitu, obchodný proces a podobne. Hlavný rozdiel medzi juniorom a seniorom je to, že ten senior rieši, či celé nastavenie dáva ekonomický zmysel. A presne za toto si pri seniorovi priplácate. Senior freelancer je väčšinou človek, ktorý sa špecializuje na konkrétnu oblasť. Napríklad Google Ads, Meta Ads, SEO, a podobne. Najväčšia výhoda je priama komunikácia. Nehovoríte s obchodníkmi ani s account manažérom. Hovoríte s človekom, ktorý vám účet reálne otvára, nastavuje, analyzuje a podobne. To je obrovský rozdiel. Pri dobrom človeku a priamej komunikácii sa nestráca kontext cez ďalších 3 ľudí a to je veľká výhoda. Dobrý freelancer sa nepozerá len na účet Google Ads, pozerá sa aj na to, čo sa deje okolo. Či lídy niekto rieši dostatočne rýchlo, či sú dopyty kvalitné, či cenové ponuky dávajú zákazníkovi jasný dôvod a podobne. Dobrý freelancer zároveň vie povedať, čo robí a naopak to, čo nerobí. Ak je špecialista na Google Ads, nemusí vám robiť SEO, Meta, web, grafiku ani email marketing. A to je dobré, pretože jeden človek nemá byť celé marketingové oddelenie. Dobrý freelancer má väčšinou kontakty. Vie vám odporúčiť človeka na SEO, na Metu, analytika, grafika a podobne. Nie všetko musíte mať pod jednou strechou. Niekedy je lepšie mať viac špecialistov, kde každý rozumie svojmu remeslu. To môže byť zároveň aj prvá nevýhoda. Pre veľa malých a stredných firiem je senior freelancer najlepší pomer cena-výkon.
ale iba vtedy, keď riešite konkrétnu špecializáciu a nečakáte, že jeden človek vyrieši váš celý marketing. A teraz aj tie negatíva, lebo sa ma osobne týkajú. Freelancer je stále jeden človek. Keď ochorie, nemá ho kto zastúpiť, keď ide na dovolenku, reakcie môžu byť pomalšie. A úprimne, pomalá komunikácia je pri freelanceroch častý problém. Poznáte to hlavne pri programátoroch. Sú šikovní, často veľmi dobrí, ale takmer nikdy nemajú čas. A presne na toto si dajte pozor aj pri marketingu. Ak vám človek neodpovedá, nevysvetľuje, neposiela zrozumiteľné výstupy, je to problém. Ak má freelancer veľa klientov, môže začať robiť presne to, čo vyčítame agentúram. Príliš veľa účtov na jedného človeka. Ak neprichádza s novými nápadmi, nerieši obchodný proces, maržu alebo kvalitu lídov, môže byť problém. Potom je jedno, že je freelancer. Ďalšia vec je vzdelávanie. Freelancer sa musí vzdelávať sám. Nemá za sebou veľký interný tím, školenia, procesy a seniorov, ktorí ho tlačia. Ak je stále zahrabaný len v účtoch a hasí operatívu, nemusí mať čas sledovať nové veci, testovať nové prístupy a zlepšovať sa. Čiže áno, freelancer môže byť flexibilný a veľmi efektívny, ale iba vtedy, keď má kapacitu, komunikuje a nezasekol sa v každodennom klikaní účtov. Zlý freelancer môže byť nebezpečný pre vás práve preto, že všetko stojí na jednej osobe. Ak nekomunikuje, stojíte. Ak nestíha, opäť stojíte. Ak nemá systém alebo reporting, máte problém. Ak sa hrá na experta v každej oblasti marketingu, spozornite. Freelancer nie je výhoda preto, že je freelancer. Výhoda je vtedy, keď je dobrý, dostupný, komunikuje a reálne rozmýšľa nad vašim biznisom. Čo ale v prípade, ak ste vyrástli a kapacita jedného človeka vám už nestačí. Vtedy môže začať dávať zmysel agentúra. Agentúry by som rozdelil na také dve. Máte na jednej strane full service agentúry a potom špecializované agentúry. Začnime full service agentúrou. To je agentúra, ktorá robí viac vecí pod jednou strechou. Web, e-mail marketing, PPCčka, socky, grafiku a podobne. Výhoda je jasná, máte jeden kontakt, všetko pod jednou strechou, nemusíte riadiť 5 rôznych dodávateľov. Ak jeden človek vypadne, niekto ho vie zastúpiť. Tým sa vzdeláva, vidí viac klientov a môže prinášať insighty z trhu. A dobrá agentúra sa tiež nepozerá len do účtov, mala by vidieť širší obraz biznisu. Ako funguje web, ako sa spracovávajú lídy, ako funguje obchodný proces a podobne. Ak riešite celý marketingový systém, full service agentúra môže byť vaša dobrá voľba. Ale ak máte malý reklamný rozpočet, agentúra často nedáva veľký zmysel. Dávajte si pozor hlavne na jednu vec, aby ste za správu neplatili viac, ako je váš samotný reklamný rozpočet. Ak dávate do reklamy povedzme 500 eur a správa vás stojí 800 eur, matika môže byť veľmi rýchlo proti vám. Nie preto, že agentúra je zlá, ale platiť viac za správu ako reklamný rozpočet mne nedáva zmysel. Neplatíte len človeka, ktorý robí účet. Platíte obchodníka, account manažéra, kancelárie, interné meetingy, procesy a celý chod firmy. A preto je agentúra prirodzene drahšia ako freelancer. A to je v poriadku, ak za to dostávate hodnotu, zastupiteľnosť, systém, viac ľudí, ktorí rozmýšľajú nad vašim účtom. Ale na rovinu, ak ste malý klient s malým rozpočtom, často sa to jednoducho neoplatí. Najväčšie riziko pri agentúre je, že účet vám predá obchodník alebo senior, ale reálne ho každý mesiac spravuje junior. S týmto sa stretávam pomerne často a najmä pri menších klientoch sa môže stať, že nie ste priorita. Platíte prémiovo, ale dostávate priemernú pozornosť. Preto sa pri agentúre nepýtajte len na cenu. Pýtajte sa, kto konkrétne bude robiť váš účet, či budete hovoriť s tým človekom, koľko účtov má napríklad na starosti, ako často sa bude riešiť nejaká ďalšia stratégia, ako budete vyhodnocovať výsledky a podobne. Ešte pri agentúrach by som chcel spomenúť, dávajte si pozor na dlhodobé zmluvy. Osobne by som bol veľmi skeptický a opatrný pri viazanosti na rok a podobne. Ak niečo nefunguje, nechcete byť zamknutí v spolupráci, ktorú už nechcete platiť. Marketing má niesť zodpovednosť aj za výsledky, nie byť schovaný za zmluvu. Druhý typ je špecializovaná agentúra a toto je podľa mňa veľmi zaujímavá línia. Tu neplatíte za to, že robia všetko. Je to v niečom podobné ako senior freelancer, len vo väčšom balení. Výhodou je väčší tím, zastupiteľnosť, vzdelávanie, interné know-how, skúsenosti z viacerých podobných účtov a podobne. Ak je Google Ads váš hlavný rastový kanál, máte vyšší rozpočet, komplexnejší e-shop, viac kampaní alebo expandujete na viacero trhov,
Špecializovaná agentúra môže dávať najväčší zmysel. Napríklad, ak ste na 10 trhoch, nehľadajte najlacnejšieho človeka, ktorý ide expanziu skúšať prvýkrát v živote. Hľadajte niekoho, kto už podobnú expanziu reálne riešil alebo to rieši pravidelne. Či je to freelancer alebo agentúra, je to v princípe jedno. Nevýhoda takejto agentúry je hlavne cena. Väčšinou bude drahšia ako freelancer. A stále platí, že aj v špecializovanej agentúre môžete dostať dobrého človeka, ale aj juniora bez dostatočného priestoru. Platí rovnako ako pri prvom type agentúry, nepozerajte sa len na názov agentúry. Pozeral by som sa aj na konkrétnych ľudí, skúsenosti s vašim typom biznisu a na to, či ich cena dáva ekonomický zmysel pri vyššom rozpočte. Agentúra sama o sebe nie je problém je agentúra, kde neviete, kto reálne míňa vaše peniaze. Štvrtá a väčšinou najdrahšia cesta je interný marketér. Toto dáva zmysel hlavne pri väčších firmách, kde marketing už nie je občasná aktivita, ale denná súčasť biznisu. A tu sú v zásade dve možnosti. Prvá možnosť je, že interný marketér funguje skôr ako koordinátor alebo orchestrátor. To znamená, že aj naďalej máte agentúru freelancerov alebo externých špecialistov, ale vo firme máte človeka, ktorý tomu rozumie. Vie čítať čísla, vie sa pýtať správne otázky, vie si vypýtať vysvetlenie, vie povedať, čo je pre firmu momentálne priorita a vie takýchto dodávateľov riadiť. Toto je podľa mňa najlepší prípad interného marketéra. Je blízko obchodu, počuje zákazníkov, pozná produkt, vie, čo sa vo firme deje, vie rýchlo získať spätnú väzbu a podobne. A keď rozumie číslam, komunikácia s agentúrou alebo s freelancerom je oveľa efektívnejšia. Vtedy interný marketér nie je človek na všetko, je to človek, ktorý drží smer. Druhá možnosť interného marketéra je, že ho najmete, aby tie aktivity robil on sám. Bude robiť Google Ads, bude robiť SEO, metu, web, analytiku, grafiku a ešte aj eventy. Jeden človek nikdy nebude expert na všetko. Môže byť šikovný generalista, dobrý koordinátor, môže rozumieť marketingu docela široko, ale ak od neho očakáte špičkový výkon vo všetkých kanáloch, hľadáte jednorožca. V skutočnosti si často nekupujete kontrolu, ale kupujete si chaos. Interný marketer má navyše jednu veľkú nevýhodu a to je to, že vidí iba tú vašu jednu firmu. Nevidí desiatky účtov, rôzne segmenty, rôzne rozpočty, rôzne chyby, príklady z trhu, tak ako dobrý freelancer alebo agentúra. A keď zarátate mzdu, odvody, nástroje, školenia a čas na jeho riadenie, interný marketér môže byť často najdrahšia voľba. Preto by som ho odporúčal až vtedy, keď ste už väčšia firma, marketing riešite denne a máte rozpočet aj na externých špecialistov. Interný marketér vám nedá kontrolu tým, že sedí u vás vo firme, dá vám kontrolu až vtedy, keď rozumie číslam a vie riadiť správnych ľudí. Nepýtajte sa najprv, či chcete freelancera alebo agentúru, to je zlá otázka. Najprv sa pýtajte, aký problém vlastne riešite. Ak len testujete Google Ads s malým rozpočtom, nepotrebujete veľkú agentúru. Skôr potrebujete jednoduché nastavenie, správne meranie a realistické očakávania. Ak máte jeden hlavný kanál a chcete zlepšiť výkon, často dáva zmysel dobrý senior freelancer alebo špecializovaná agentúra. Ak riešite Google, Meta, SEO, web, e-mail a obsah naraz, jeden freelancer bude určite málo. Ak expandujete na viac trhov, hľadajte skúsenosť s expanziou. Ak máte e-shop, hľadajte skúsenosť s e-shopmi. Ak máte lokálne služby, hľadajte skúsenosť so získavaním dopytov. A hlavne pýtajte sa, či sa ten človek pozerá len na kampaň alebo aj na to, čo sa deje po nej. Lebo veľa účtov neprehráva reklama, ako sme sa bavili v minulom videu. Ak ste väčšia firma a majiteľ marketingu nerozumie, možno nepotrebujete hneď lepšiu agentúru. Možno potrebujete interného človeka, ktorý bude agentúru alebo freelancerov vedieť riadiť. Dobrý znak je, keď vám človek zavolá s nápadom skôr, ako sa pýtate vy. Ešte by som sa zastavil pri cene, sama o sebe vám nepovie skoro nič. Správa za 100 eur môže byť vyhodených 100 eur, naopak dobre investovaných, ale správa za 800 eur môže byť taktiež vyhodené peniaze, ak za tým nie je reálna práca. Rozdiel je v priestore. Keď niekomu platíte extrémne málo, objektívne nemôže mať veľa času na váš účet. Nemôže pravidelne analyzovať dáta, testovať nové kampane, konzultovať obchodný proces a ešte s vami kvalitne komunikovať.
ale opačne to platí tiež. Keď platíte prémiovo, musíte vidieť prémiovú hodnotu. Nie prémiové slová, prémiový report. Najväčšia chyba nie je platiť veľa, najväčšia chyba je platiť veľa za priemernú službu. A ešte jeden bonus. Nedávno klienta, s ktorým spolupracujem cez rok, oslovila agentúra, že mu spraví audit Google Ads účtu zadarmo. Klient sa ma férovo spýtal, či mi to nevadí. Povedal som mu jasné, nech si ho dá spraviť, je to bežná prax, potom by som ale rád videl výstup. A ten audit ma príjemne prekvapil. Nenapísali, že je všetko zle. Práve naopak. Povedali, že účet je nastavený podľa nich celkom dobre, mali pár poznámok, ale vraj nevidia veľký priestor na zlepšenie a dali pár tipov, čo by možno otestovali alebo vyskúšali inak. Zároveň bolo jasné, že bez úplného kontextu nechcú sľubovať zázraky. A za samotnú správu by u nich majiteľ platil približne 2-krát toľko. Majiteľovi férovo povedali, alebo aspoň tak mi to pretlmočil, že to je nastavené dobre, ale nebudú ho brať len za to, aby zarobili. Presne takýchto partnerov hľadajte, či je to freelancer alebo agentúra. Ľudia, ktorí netlačia na strach, ale hovoria vecne. Ale buďme úprimní, veľa bezplatných auditov je len predajná technika. Cieľom je obliať váš účet na červeno, vystrašiť vás, že všetko robíte zle a dotlačiť vás k podpisu zmluvy. Ak vám niekto pošle audit, kde je všetko katastrofa, jediné riešenie je prejsť k ním, spozornite. Dobrý audit vám nepovie len to, čo máte zle. Dobrý audit vám povie aj to, čo máte dobre, čo je priorita, čo sa možno vôbec neoplatí riešiť. A presne preto hovorím, že dobrý aj zlý existuje všade. Existujú dobrí freelanceri aj zlí, existujú dobré agentúry aj zlé agentúry a takisto existujú šikovní interní marketéri aj menej šikovní. Dobrý freelancer môže byť lepší než agentúra, pretože máte priamu komunikáciu, osobnú zodpovednosť a rýchle rozhodovanie. Ale zlý môže byť katastrofa, pretože nemá systém, nestíha a všetko stojí na jednom človeku. Dobrá agentúra môže byť lepšia než freelancer, pretože má tím, procesy, zastupiteľnosť a viac insightov. Ale zlá agentúra môže byť drahý stroj na pekné reporty. Preto nevyberajte podľa toho, či je to freelancer, agentúra alebo interný človek, vyberajte podľa toho, kto bude reálne robiť váš účet, ako rozmýšľa, ako komunikuje, a či má skúsenosť s vašim typom biznisu. Takto celé zhrniem. Lacné riešenie berte len na úplný štart a pri veľmi malom rozpočte, ale aj tak by som sa ja osobne tomu vyhol. Junior freelancer môže dávať zmysel pri jednoduchom biznise a veľmi malom rozpočte na začiatok. Senior freelancer dáva zmysel vtedy, keď už chcete, aby reklama nebola len spustená, ale aby dávala ekonomický zmysel. Agentúru by som si vybral, keď potrebujete viac kanálov, väčší tím, zastupiteľnosť, expanziu alebo komplexnejší marketing. Špecializovaná PPC agentúra je dobrá voľba vtedy, keď je reklama hlavný rastový kanál a potrebujete väčší systém než jedného človeka. A interný marketer dáva zmysel až vtedy, keď ste väčšia firma, marketing riešite denne a potrebujete niekoho na svojej strane, kto rozumie číslam a vie riadiť dodávateľov. Keby bolo rozhodnutie na mne? Za väčšinu menších a stredných firiem by som sa rozhodoval medzi seniorným freelancerom a špecializovanou agentúrou. Podľa toho, koľko kanálov, trhov a komplexity riešite. A ešte jedna vec. Toto nie je len o nastavení kampane, je to o človeku, ktorému dávate do rúk rozpočet vašej firmy. Ak vám toto video pomohlo utriediť si, koho si na marketing najať, dajte odber. Na tomto kanáli riešim Google Ads, reklamu a marketing pre majiteľov, tak aby ste vedeli robiť lepšie rozhodnutia a nepálili peniaze zbytočne. A ak teraz riešite Google Ads a neviete, či vám stačí freelancer, potrebujete agentúru alebo len nezávislý audit, kliknite na link v popise a rezervujte si bezplatnú 30-minútovú konzultáciu. Pozriem sa na váš účet, rozpočet, výsledky a na rovinu vám poviem, čo by som robil na vašom mieste. Vidíme sa na kole.